Meditácia Ľubomíra Stančeka. Lukáš 15:1-3, 11-32. Radosný návrat. Sme svedkami obrátenia strateného syna. A vidíme, aké radosné je to obrátenie. Pri hudbe, tanci a rozprávaní. Možno niečo iné očakávali svedkovia obrátenia. Ako ten starší brat, tak aj teraz tí lepší bratia by chceli vidieť inakšie obrátených svojich horších bratov. Možno aj tí horší bratia očakávajú skôr nadávky a spravodlivú kritiku. Určite toto očakával aj tento naničhodník z podobenstva. Práve keď pri duchovnej obnove a vôbec v kázniach je reč o obrátení, obyčajne sme pripravení prežívať negatívne pocity. Nechuť voči sebe samému, smútok a skľúčenosť. To však nerozlišuje ľútosť nad hriechom od smútku, ten nezakúsil ešte, čím je ľútosť nad hriechmi, ktorá pochádza od Ducha Svätého. Normálne všetci zmierení s Bohom, prostredníctvom sviatosti zmierenia, pociťujú radosť. Aj Pán Ježiš vždy spája obrátenie s pocitom veľkej radosti. Tak by chcel vidieť naše obrátenie aj teraz, v dňoch pôstnej duchovnej obnovy. Hudba a anielské chóry majú znieť v dušiach a hostinu nad hostinami pripravuje ten, ktorý s radosťou nás prijíma možno po dlhom našom blúdení. Amen.